Cucchi? Ma sento te? Ma c'è che tu beha se explosce una cosa? Essa beha vam teraz. Detoxikujem. Rúti sa na mňa plavková sezóna. Nechcem byť nepripravená. Mudro. A však taký jarný polmaratón nemôže nikoho zabiť. A schválne, odkiaľ bežíš? Sa tutok z auta. Nechcem začínať vo veľkých dávkach, nech si telo zvyká. Chápem. Ja si teraz tiež dávam jarný Xerox. Najnovšie som bretarianka. Ty si vo fanklube Bretta Pitta? Veď to bol môj favorit, čo tak zrazu? Však tebe sa páčil ten oný, druhý, Funes. No vidíš, jak sa človek beko mení. Takže odteraz som bretarianka. Sa živím výlučne vzduchom. Iba vzduchom? Iba vzduchom. Ale už nevládzem. Vieš, aké je to ťažké, aké je to náročné? Vdychovať tento škodlivý slovenský vzduch? No, lebo sme na Slovensku. To sa v Rakúsku bretarianovi žije, vieš? Tam si rozťahuj plúca. Ale čo tu? Však v tejto krajine sa aj kyslík vyhyba. No, a preto si vždy šalamúnsky, vieš? Nakúpim rakúsky vzduch do zásoby a uskladním si ho v bandaske, vieš? A potom doma, keď niekam idem, sa rýchlo toho rakúskeho vzduchu nadýcham a už len držím. Len to má krátku expiráčku. A ide to dosť do peňazí. Však preto si ja rakúsky vzduch závajam, moja. Vieš, koľko ja mám spázy? Ale to je aké šalamúnske. Si nosím aj príručný. Vieš, keď si potrebujem ňuchnúť. Kice 2006. Top kvalita. Chceš si čuchnúť? No môžem. Ale rýchlo. Nech mi veľa neunikne. Laktačný bože. Hneď sa cítim jak šembrune. Normálne sa mi otvorili všetky čakry. Tatra, matra, čakra. A tuším mnou, že aj prúci. Tá energia kundalíny. Presne. Jak hovorí môj dietný guru Igor Bukovský, kundalína nech len pekne prúdi. A nech neprúdi. A ty fakt nič neješ? Vôbec nič. Teda okrem obeda. Ľahké večere. Sem tam brunch. No, není to ľahké. Odšadiaľ to na teba číha. Všade sú cukre. Však ja zapnem rádio, hrajú tam ten American Pie, vieš? Americký koláč. Však mi nestihali stierači, ak mi sliny tiekli. Alebo jak spievajú Sugar Babes, Honey Honey. No chodte do keľu s týmito sacharidovými songami. A čo mi potom iné ostáva? Môžem si akurát tak spievať, jak Knechtová. Dýchaj, rakúsky vzduch, dýchaj. Ty si jaká makačka. By si si zaslúžila vzduchovú medailu. Ale pozor na Jojo efekt. Vieš, ako hovorí staré šaolínske príslovie? Koľkokrát nábereš, toľkokrát pribereš. A ty čo bereš? To derieš. Detox je smrť.